Chceš ísť na medicínu do Bratislavy? Tak toto video je pre teba. Začni čím skôr. Ideálne ešte predtým, ako sa pustíš do testovníc, prejdi si všetky témy dôkladne. Ak si ale na začiatku 4. ročníka a stále si všetky témy neprešiel, nevadí. Prechádzaj si ich v súvisle s testovnicami. Testovnice na LFUK sa skrátili, takže to vychádza 50 otázok na deň. S tým, že víkendy môžeš mať voľné. Takto si testovnicu stihneš prejsť minimálne 3 krát do skúšok. A hlavne nezabúdaj na SCIO. Všeobecné študijné predpoklady tvoria 16% celkového výsledku. To znamená, že je dôležité, aby si sa začal na ne pripravovať 2-3 mesiace predtým, ako plánuješ dať svoj termín. Aj keď testujú logiku, dá sa na nich super pripraviť. A posledný mesiac pred skúškou si skús spraviť príjmačky na nečisto. V tichu, bez mobilu a s časovačom. Takto zistíš, kde ešte treba pridať. A ako najdôležitejšie ti Medura Academy drží palce. S kvalitnou prípravou od nás to určite zvládneš. Viac informácií na medura.sk.